nominálny typový systém versus štruktúrálny typový systém. Je čas na ďalšie veľké slova. Nominálnym typovým systémom to je taký typový systém, kde kompatibilita a ekvivalencia datových typov je determinovaná pomocou explicitných deklarácií a alebo menami typov. Je o to, keď máme komplexnejšie datové štruktúry, napríklad objekty, sa môže stať, že dva rôzne objekty majú rovnakú štruktúru, ale iné meno. No a v tomto nominálnom typovom systéme je meno to, čo rozhoduje. Nemôžeme priradiť do nejakej premennej objekt iného typu, aj keď má rovnakú štruktúru. Máme aj štruktúrálny typový systém. Môžeme si nechať obidve pre porovnanie. Štruktúrálny typový systém, ktorý používa aj TypeScript, je typový systém, kde kompatibilita, čiže schopnosť priradiť jeden typ do premennej iného typu, a ekvivalencia, čiže rovnosť datových typov, je determinovaná ich skutočnou štruktúrou a nie ich menami. No a s týmto štruktúrálnym typovým systémom úzko súvisí pojem kačacie typovanie. Ak vidím niečo, čo vie chodiť, plávať a kvákať, tak verím tomu, že vidím kačicu. Takže štruktúra rozhoduje v TypeScripte. Pozrieme si stránku venovanú rozdielu medzi nominálnym a štruktúrálnym typovaním pre Flow, čo je, dá sa povedať, konkurencia pre TypeScript od firmy Facebook. Flow sa chová tak, že funkcie objekty sú štruktúrálne typované, ale triedy sú nominálne typované. To znamená, keď si vytvoríme triedu foo, ktorá má nejakú metódu s parametrom reťazcom, vytvoríme si triedu bar, ktorá má metódu rovnakú ako tá metóda foo, a pokúsime sa do premennej typu foo pridadiť inštanciu objektu bar, tak dostaneme chybu. Môžeme si to skopírovať a vyskúšať to priamo tu na stránke. Mala by sa nám tá chyba objaviť aj tu. Nemôžem priradiť novú inštanciu triedy bar do premennej test, pretože inštancia tej triedy bar nie je kompatibilná s typom foo. No a toto isté si teraz vložíme do TypeScriptu, kde, ako som povedal, TypeScript je štruktúrálne typovaný jazyk. Takže nemala by sa nám tu objaviť žiadna chyba. A ani sa neobjavuje. Prejdeme teraz do našej knihy TypeScript hlboký ponor. Tu sa píše, že niektoré jazyky sú nominálne, príkladom je napríklad C Sharp. TypeScript je štruktúrálny. Spomína sa tu aj to kačacie typovanie. A máme tu príklad na interface. Interface to je to, čo pridáva TypeScript navyše k JavaScriptu. Takže vytvoríme si tu dvakrát interface, dvojrozmerný bod, trojrozmerný bod, potom si vytvoríme bod 2 typu dvojrozmerný bod, bod 3D typu trojrozmerný bod,
vytvoríme si funkciu, ktorá bude prijímať dvojrozmerný bod. Je jedno, čo tá funkcia bude robiť, ak ako argument použijeme ten dvojrozmerný bod, tak to bude fungovať, pretože je to exaktná rovnosť. Chceme dvojrozmerný bod, dostávame dvojrozmerný bod. Ak tam vložíme trojrozmerný bod, tak toto sa bere ako extra informácia, bude to fungovať aj tak. Ale keď tam vložíme objekt, ktorý má iba x-ovú os, tak to nebude fungovať. Môžeme si to vyskúšať priamo v TypeScripte, po VS kóde. Takže vytvoríme si interface bod 2D. No a tento interface, čo je ako dohoda o tom, čo môžeme používať, ako ten datový typ bude vyzerať. Takže bude obsahovať vlastnosť x, čo bude číslo, a bude obsahovať aj vlastnosť y, čo bude tiež číslo. Vytvoríme si aj ten trojrozmerný bod, trojrozmerný interface bod 3D. Očakávame tu tento raz 3 čísla, typ číslo. Musím tam dať ešte M a ešte tretí rozmer, číslo. Teraz si deklarujeme nejakú premennú. Napríklad bod dvojrozmerný. A dáme ho, že je typu bod 2D. Momentálne tu máme chybu, pretože nám tam chýbajú tie vlastnosti. Takže prvá vlastnosť x 42. Stále je tam chyba, pretože potrebujeme aj druhú vlastnosť. Vytvoríme si trojrozmerný bod typu bod 3D. Tam budeme potrebovať tie tri súradnice x, y a z. Je to v poriadku. No a teraz si vytvoríme nejakú funkciu. Dáme jej meno daj mi 2D. Parameter bude bod a ten bod musí byť 2D. Telo. Telo neimplementujeme. Ideme volať tú funkciu. Nechám to, aby sme videli všetko. Ešte tu je dosť miesta. Takže voláme funkciu daj mi 2D. Vidíme, že očakáva argument bod typ bod 2D. Takže daj mi 2D a vložíme tam ten bod 2D. Žiadna chyba, pretože chceli sme bod 2D, máme bod 2D. Nakopírujem to nižšie. Alt Shift šipka dole. A ešte raz. Zavoláme to s bodom 3D. A žiadna chyba. Aj keď očakáva bod 2D, ale je to štruktúrálne typovaný systém,
štruktúra sa zhoduje, informácia o Z je navyše, ale keď si to troška uľahčíme, že dáme iba jeden rozmer, tak máme chybu. Očakáva sa bod typu bod 2D, takže to budeme musieť opraviť a teraz sa už na nič TypeScript nesťažuje.